priatelia z Koinonie Ján Krstiteľ, my z Agapita v Sredi sme si pre vás pripravili vianočný vinš vo forme básne. Dovolte, aby sme vám ho teraz spoločne zarecitovali. Horeli 4 sviečky na adventnom venci. Tak ticho, že bolo počuť, ako sviečky začali hovoriť. Prvá sviečka si povzdychla a povedala: Volám sa mier. Moje svetlo síce svieti, ale ľudia žiaden mier nedodržujú. Jej svetielko bolo čím ďalej, tým menšie, až napokon úplne zhaslo. Svetlo druhej sviečky zakmitalo, a povedala: Volám sa Viera. Som ale úplne zbytočná. Ľudia nechcú o mne ani o Bohu nič počuť. Nemá cenu, aby som svietila. Prieván zavial miestnosťou a druhá sviečka zhasla. Ticho a smutne sa k slovu prihlásila tretia sviečka. Volám sa láska. Už nemám silu, aby som horela. Ľudia ma odstavili na stranu. Vidia len samých seba a žiadnych iných, ktorých by mali mať radi. A zhaslo i toto svetlo. V tom vošlo do miestnosti dieťa. Pozrel na sviečky a povedala: Vy musíte predsa svietiť a nie byť zhasnuté. A skoro začalo plakať. V tom sa prihlásila k slovu i štvrtá sviečka. Neboj sa, pokiaľ som tu ja, môžem zapáliť aj ostatné sviece. Volám sa Nádej. Zapálilo dieťa od tejto sviečky zápalku a rozsvietilo znova ostatné sviečky. Priateľu, plameň nádeje by nikdy nemal v tvojom živote zhasnúť. A v tvojom srdci by mali horieť 4 sviece. Sviece, ktoré majú plamene mieru, viery, lásky a nádeje.